Ako si vedela, že tu bude? Tvoj zoznam úloh mi pomohol. Oho, stratil som ho, keď som kradol nadzvukovú vrtačku. Áno, presne. A ďakujeme, že si nám tým uľahčil našu prácu. Ukradnúť vrtačku, vlámať sa do tajného labáku, zavolať mame, dobiť svet. Vedel som, že na niečo som zabudol. Mama sa vždy naštve, keď jej nevolám. Chico, kde si bola? Mám voľno, spomínaš si? Čo sa deje? Prečo si v pyžame? Včera večer som zaspal na gauči, keď som pozeral show, čo mám rád. Show s béčkovými hercami a ty si zaspal? Nehovor. Prisnil sa mi ten najlepší plán, ako sa zmocniť sveta. A už zasa. Nie, tento plán je istý. Začína sa tým, že zdemoluješ brlo? Nie, napísal som si ho na zadnú stranu časopisu a teraz ho nemôžem nájsť. Asi som si ho zobrala na manikúru. Skok, jogging, čľapot? Skok, jogging, čľapot? To čo? Prisahám, že som bol hore, to nedáva zmysel. Dobre, ukáž, ako tancuje. Prečo parkuješ práve tu? Objednajte sen slávy, bude recepcia. Ukáž, ako hádžeš. Páni. Kolečko, nepočul si, že máš bežať? Oni si myslia, že bezenská cela zastaví doktora Drakena. Práve v tomto momente celé kriminálne podsvetie rozhoduje o tom, kto bude mať tú česť, aby ma odtiaľ to dostal. Hej? A kto to teda bude? Počkaj, nehovor mi, ja viem, si to ty! Ja? Luker, popremýšľaj chvíľku, ja som ten, čo je v base. Nie, ale ty si skutočný génius. Ty by si dokázal vymyslieť nejaký teleprenosný stroj času, ktorým by si sa zachránil. Ale nie, dobre, nie. Potom by z teba boli dvaja. A inherentná nemožnosť toho, aby dvaja Drakenovia boli na jednom mieste naraz v tom istom čase, by prinútila časopriestorové kontinuum sa same opraviť tak, že by sa tí dvaja Drakenovia spojili v jedného, ktorý by... Stál práve tu, kde teraz stojím ja. Ty si dobrý. Áno, zoberieš ma za sebou však. Idem si pobaliť veci. To je naozaj pridrahé. Ale nie detské menu. Môžem odporúčiť kurade nugget alebo vyprážaný fromáž. Deti jedia zadarmo. Ron, už zase tie gastráče. Netreba kaziť dobrú vec, kápe. My už nie sme deti. Aspoň ja nie. Jasné. Ak sa niekto spýta, nemáš 12. Ron, nemôže. Ja viem, čo si myslíš, kým. Vážne? Carson! Hej, toto vidrie mláďa sa nevyfarbí samé. Nemám hnedú. Ktorá je najbližšie k farbe vidrej srst? Ron, toto je trápne. Ja viem, takáto noble reštaurácia by mala poskytnúť aj kompletnú sadu pasteliek. Vieš čo? Dávaj si pozor na slovník. Trápne to je skôr slovo dospelých. Máš iba 12, tak skús radšej trapené. Tak moment, prečo je tvoja nepriateľka u nás na raňajkách? Chigo potrebuje niekde zo pár dní ostať, lebo jedna stará nepriateľka týmu Go ju ožiarila lúčom zmeny osobnosti. Aha, no tak, tým Jim, posúďte sa a urobte miesto úhlavnej nepriateľke vašej sestry. Vychladli mi vajíčka, dám si ich zohrieť. Ošetrím ti cestu. Ups, pardon. Takže ja mám akože naskočiť na letiacu raketu? Asi tak. Ron, chyť ten volán. Počkaj, než skočíš. No, ale ja s tým nemám nič spoločné. To sú magnetické prstenie. Pomôžu ti udržať sa pri boku. Jasné, to som si aj myslel. Super, oznámim naše požiadavky. Ďakujeme, že ste zavolali Smarty Mart. Pre služby zákazníkov stlačte 1, pre možnosti zamestnania stlačte 2, pre požiadavku obrovskej sumy peňazí za bezpečný návrat nášho zakladateľa stlačte 3. Prosím, zadajte obrovskú sumu peňazí, ktorú požadujete. Toto je ešte jednoduchšie, ako som predpokladal. Mám prácu v zoo. Najímajú ľudí na krmenie levov. Nie je nebezpečná. Kápe, je to zoo. Kápe, to zoo. Chceli mnou nakrmiť levy. Si istý, že si to nedoplietol? No, ja som prešvihol sústredenie a vieš, a doniesol som si vlastné mäso z domu. Možno bola chyba strkať do levou palicou, ale inak nie. Aké milé. Jablčko pre učiteľku. A ktorý z vás je Stevie? V tejto triede nemáme Stevieho. Prosím, tu je tvoje nové auto. Páni,
Máš svoje auto? Super! Áno, je tvoje. Počkaj, nie toto, tamto. To je ale kus. Histórie. Ktoré storočie? Moje staré rod SL Coupé. Vymyslíte SWAT? Počul som o ňom. Áno, moje celkom prvé auto. Dnes ich už takto nevyrábajú. Nie po ich stiahnutí. Odteraz si všetky svoje myšlienky budem zapisovať na kartičky. Ísť do nemocnice, zobrať prístroj, spomenúť si na svoj plán. Áno. Nie. Z teba nebude jeden z tých chlapíkov so zoznamom. Je to trápne. Povedať Šigo, aby sklapla. A nemali byť v tomto vlaku vojaci? Narušil som chladiaci systém, čo zaplo alarm prehriatia motora. Všetci vyskočili? Prehriatie? Chceš povedať, že vlak vybuchne? Áno, teda ak som naozaj narušil ten systém. Čože? Nie, jasné, že som zabudol napísať si kartičku, že mám to prerušenie iba fingovať. Takže to vybuchne teraz? Tak sa zdá, že áno. Rád odmenujem ľudí, ktorí ma A zachránia. ja rád dostávam odmeny. Počula si to, Kápe? Odmena. Čo by si povedal na novú prácu? Asi si pod pojmom odmena každý predstavuje niečo iné. Au. Teraz dokončíme operáciu Uhorka, jasné? Toto je operácia Uhorka? No vážne, skúsil som všetko. Jasné, potom, ako som to uvoľnil. Jedna skúmavka s nanotróniom. Hurá! Veľmi dobre. A čo je najlepšie, nestratil som... O nie, prečo práve ja?